Ia să faci. Ele, va, tri. Tuto chvíľku maminky chce požiadať, aby pristúpili k svojim deťom. To znamená, jedna mamina aj druhá, nech sa páči vedľa svojich detí. Pretože dámy a páni, tuto chvíľku sa niečo o našich malých dozvieme. Keď boli malí, čo najradšej jedalo? Všetko. Všetko. Podľa mňa kôprovú omáčku, áno. Už vie, už je žena. Druhá otázka. S akou hračkou sa najčastejšie hrával? Autíčkom. Za autíčkom. Dobre, už keď prišiel ten čas, že mám 10 rokov a trebalo prísť domov na čas presne o 5. Izbu upratať. Prišiel na čas? No, ako kedy. Ako kedy. A izbu upratal? No, ako kedy. Ako kedy. A si mu to ukázali? Áno. Ja vás poprosím ešte raz, mu to ukážte. Ona mne pozerá, mamita, túto chvíľku ti to ukazuje. Aby si vedel, ako máš žene doma pomáhať. Takto sa to doma bude robievať. Tak, výborné. Veľmi pekne ďakujem. Veľký potlesk pre úžasnú maminu. Čo najradšej jedával? Buchty. A teraz už len hamburger. A tú babiku najradšej mala. Aké meno jej dala? Krasokorčuliarka. Krasokorčuliarka. A jaké meno? Nemalo. Nemalo. Babika. A keď prišiel ten čas, že trebalo prísť na čas, domov prišla? Á, už to je tu. A keď trebalo tú izbu upratať, upratala? Ja ako kedy. Ako kedy, a viete prečo, že ako kedy? Lebo ste to neukázala, takže ešte raz. Ľudia, pozeraj. Na mňa už budeš mať manžela potom. Ale pozrieť sa môžeš. Takto sa to bude doma zametať. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Veľký potest tiež pre úžasnú